Dobrý deň, vítam vás v tejto netypicky riešenej kuchyni, ktorá bola realizovaná približne pred 15 rokmi a tým pádom sa odlišuje od súčasných moderných trendov riešenia kuchyň. Kuchyňa má rustikálny charakter, ktorý následuje rustikálny štýl celého rodinného domu, ako je napríklad aj jedálenský kút a zároveň aj toto okno, ktoré má rustikálny oblúk v porovnaní s celou kuchynskou zostavou. Domáci sa rozhodli pre samostatnú účelnosť kuchyne, preto neriešili prepojenie kuchyne s ostatnými časťami domu, ako je napríklad jedálenská časť. Moderné trendy, ako je otvorenosť kuchyne k ostatným priestorom, je otázkou požiadaviek a nárokov majiteľov priestoru. Pokiaľ chcete zachovať intimitu napríklad takéhoto priestoru, ako je kuchyňa, je dobré ho predeliť napríklad posuvnými dverami alebo klasickými dverami od ostatných častí domu. Čo sa týka pôdorysu, kuchyňa je riešená v tvare písmena U. Domáci sa rozhodli využiť naplno všetky steny, od podlahy až po strop. Z toho vyplýva, že majú dostatok odkladacieho priestoru, takisto kuchyňa je dostatočne priestranná. Na rozdiel od súčasných trendov, táto kuchyňa postráda istú vzdušnosť. Moderné kuchyne sú riešené v horizontálnej rovine a majú jednoduchšie tvary, pričom táto kuchyňa má vertikálny charakter a má viac výškových úrovní. Ak sa rozhodnete pre takýto typ kuchyne a použijete tento typ rímsy, ktorá je tesne pod stropom, treba rátať s tým, že sa vám tam bude usádzať prach a je to ťažké na údržbu. Keďže linka je po celom obvode stien, bola tu vhodne zvolená biela farba, ktorá priestor v rámci možností otvára. Netreba sa báť bielej farby pri výbere kuchynskej linky. Ak sa rozhodnete pre kvalitu, určite vám časom nezožltne. Celou zostavou je v kontraste žulová dlažba, ktorej motív sa vhodne opakuje aj na pracovnej doske. Jedným zo súčasných trendov je používanie celistvých pracovných dosiek, ktoré eliminujú nerovnosti a nezanášajú sa. Preto by som vám odporúčila použiť takúto pracovnú dosku, ktorá plynule prechádza do drezu. A najvhodnejší materiál, ktorý si na to môžete zvoliť, je antikor alebo umelý kameň. Na skrinkách sú vhodne zvolené rustikálne úchytky zlatej farby, ktoré ladia so sklenenými výplňami horných skriniek a zároveň aj s praktickými závesnými konzolami. Priestor ozvláštňuje netypické rohové umiestnenie varnej platne, rúry a digestora, ktoré sa takto štandardne nenavrhuje. V tomto prípade sa však stáva centrálnym vizuálnym bodom tohoto priestoru. A ešte rada na záver, pri výbere obkladu si treba uvedomiť, že čím menej špár máte v obklade, tým ľahšie sa vám bude udržiavať čistý.